Ryan Pintado, štartové číslo 6. A ak tam máme olympijského medailistu z Londýna, z Guatemaly, Eric Barondo. A samozrejme to zastúpenie slovenské, to je podľa vysokej postavy. Zatiaľ, čo tu máme aj štafetu, aj 35-ku. A zatlieskame slovenskému reprezentantovi. Spoznáte ho podľa aj šiltovky, zdá sa mi, alebo nie. Dominik Černý. Tak sme si predstavili zo pár favoritov aj našich. Pripravený štart v podaní Petra Korčoka. Hlavná disciplína dnešného dňa, vážení priatelia. Máme sa na čo tešiť. Tak štarterom bol Peter Korčok, ktorý tu dvakrát vyhral Dudinskú 50-ku a toto je hlavná udalosť dnešného dňa. 20 km ženy a muži. Pripomenieme si limity na majstrovstvá sveta družstiev do Antálie. Muži 1.28.00. Je tam aj limit pre U23, ten je 1.32.00. U žien je limit 1.42 rovných a u U23 1.46 rovných. Takže to sú tie časy, ktoré budeme hlavne sledovať, ale predovšetkým, aby všetci mali svoje najlepšie výkony. To by bolo ideálne tu v Dudinciach. Počasie nám praje, nie je ani veľmi teplo, neprší, takže mohli by mať pretekári prestreté na skvelé výkony. U tých najlepších očakávame kilometrové pasáže za časy okolo 3.50 a od našich reprezentantov by sme boli radi, keby sa pohybovali okolo 4.05, 4.10. To by boli už tie rýchle kilometrové pasáže a už jen tam sa môžeme hýbať u našich reprezentantiek okolo 4.20 a boli by sme asi mimoriadne spokojní. Uvidíme, ako to bude. Napokon som spomínal už tie osobné rekordy. Mária Katerínka Caková 1.31.03, ale to je už 6 rokov odvtedy, čo si utvorila tento osobný rekord. Z našich mužov najlepšiu formu v poslednej dobe má Dominik Černý. Ten v októbri išiel tých 1.21.42 a 40 sekúnd po ňom Miroslav Úradník. Tak to bude pekný, možno aj taký tímový mikrosúboj. Najväčších favoritov predstavil samozrejme Aliuk a od tých očakávame časy možno na hranici 1.19. Máme tu 4, ktorí už išli na hranici 1.19. Medzi tým pohľad na 35-kilometrovú súťaž mužov. Tam Teodorico Caporazzo z Talianska išiel 25. kilometr na čase 1.50.31 a pred Calderonom už to bude rozdiel takmer 3 minút. Bez 5 sekúnd. Tak Caporazzo udržuje to rýchle tempo. Calderon ide tiež asi stále svoje tempo, ale stále o čosi pomalšie ako Caporazzo. A to máme do cieľa ešte 10 km, tak sa môže ešte všeličo udiať. Nick Christie je výrazne vzadu. Pred hlavnou tribúnou a veľmi dobrá správa, že aj Miroslav Úradník, aj Dominik Černý sú v tej hlavnej čelnej skupine. A tak to bolo aj po tom prvom kole. Tam strácal potom Michal Morvaj 4 sekundy, ten sa nám o chvíľu objaví tiež, ten nie je v tej hlavnej čelnej skupine, ale každopádne zatiaľ naši reprezentanti držia dobré tempo. Aurelien Quignon 8.04, takže išiel prvé kolo 4.02, druhé kolo taktiež 4.02. A už sa nám blíži líderka medzi ženami, to je štartové číslo 11, Maria Sacharuková z Ukrajiny. Už ju tu vidíte s 11-kou, ako sa blíži do uzatvorenia 2. kilometra a jej medzičas je výborný, 8.46 a na ďalších pozíciách trojica
Rodarteová z Mexika, Morozová z Kazachstanu a Pejnádová z Guatemaly. Je zaujímavé, ako si našli stredoamerickí a juhoamerickí chodci cestu do Dudiniec a tak ako aj v minulých rokoch aj teraz tu ovládajú, čo sa týka kvality, to pole účasti. A tu máme Máriu Katerinku Cakovú, ktorej tlieskame do ďalších okruhov, lebo je na výbornom Mária Katerinka Caková 10. mieste. Medzičas 9:12 na 2 kilometre. Tam vedie už jen Mária Šakaruková za 8,45 išla druhý kilometr. Prvý 4,25, druhý už išla za 4,20, takže ho zrýchlila. Za ňou Rodaltelová z Mexika, tá išla prvý 4,31, takže mala stratu 6 sekúnd a po druhom kilometri už iba stratu 4 sekundy, takže zase Mexičanka taktiež výrazne zrýchlila ten druhý kilometr. Tretia je Kristina Morozová, tá ide na úrovni Rodarteovej, takže tam máme až dokonca trojicu, ešte s nimi aj Guatemalčanka Pejnádová. Možno sa zamýšľate nad tým, prečo až tak zaostáva svetová rekordérka z Vlaňajška Kimberly Garciová, Leonová z Peru, tak nebola celkom zdravotne v poriadku. Videli sme, že tak troška blečia, ani sa až tak neusmievala, takže nie je úplne zdravotne v poriadku. Je od nej odvážne, že vôbec prišla na štart, tak uvidíme, ako sa napokon vyvinie, či bude schopná dôjsť do cieľa. Každopádne nám spravila veľkú radosť minulý rok. Hoci ten jej svetový rekord vydržal iba chvíľu, potom po Debradoch Španielka Perezová išla cez neho, ale každopádne nezabudnutelný okamih pre Dudince. Naše dievčatá Katarinka Caková 9:12 na druhom kilometri, potom tam máme na ďalších miestach Klaudiu Žársku, tá je 23. 9:34, Hanna Burzalová 24. 9:37. A ešte hľadám Emu Hačundovú. Áno, tá je už 32. teraz na druhom kilometri za 10:26. Ale vieme dobre, že nebola zdravotne úplne v poriadku v poslednom období. Hoci si veľmi radi spomíname na ten minulý rok, to bol jej šampionát. Stala sa majsterkou Slovenska na 35 km. Prvýkrát išla pod 3 hodiny. A nenastúpila napokon ďalšia z favoritiek, Brazílčanka Erika de Senová, ani Češka Eliška Martinková, z tých, ktoré sme čakali, že budú bojovať o tie najvyššie pozície. Takže Garciová nastúpila, ale Senová nie. Aj o nej sme vedeli, že nie je celkom zdravotne fit. Tu sme videli práve Calderona Alvareza z Ekvádora, ktorý ide 35 kilometrov a je druhý na Caporáza z Talianska. Stráca už viac ako 3 minúty a 20 sekúnd. Tam to stále rastie. Caporazo asi... A už tu máme mužov. Aurelien Quinon z Francúzska na prvej pozícii 3 kilometre zvládol za 12:08. Tu je Dominik Černý, ktorý drží to tempo, sleduje si vlastné časy. A tu máme aj Michala Morvaja s 81. Slovenskí reprezentanti Dominik Černý a Miro Úradník zatiaľ tesne za sebou, takže Miro si stráži Dominika. Michal Morvaj, samozrejme dobre vieme, že jeho vzdialenosti boli tie väčšie. On bol špecializovaný na 50-ku, tak samozrejme medzi 20-kármi to má ťažšie. Ale Dominik aj Miro Úradník, tí vedia zvládať tieto rýchlejšie disciplíny. A už tu máme líderku medzi ženami, Irinu Sacharukovú z Ukrajiny, 11, ktorá je na prvej pozícii, mala náskok 3 sekundy pred Mexičankou Rodarteovou, ale teraz ten náskok zdá sa, že o čosi sa zvýšil. Áno, už je to 6 sekúnd a potom Morozová, Pejnádová a ďalšie Peruánky, Andiová. Dominik Černý išiel o 40 sekúnd rýchlejší čas ako Miro Úradník. Teraz zatiaľ ten úvod sa javí, že idú takmer identicky. Sú zatiaľ na 14. a 15. mieste. A medzi tým prešiel aj Michal Morvaj, ktorý je 26. A tu sa nám myhol štafetman z Chorvátska, líder Caporaso na 35 kilometrov. Videli sme tam aj Američana Christyho, ktorý je samozrejme stále na trati.
35. A už tu máme líderku medzi ženami z Ukrajiny. Bude mať za sebou 4 kilometre Maria Sacharuková. Stále drží náskok pred Rodarteovou z Mexika a Peruánkami, ktoré nahrádzajú Choru Garciovú. 35 má Mariluz Andiaová a 34 Evelyn Ingová. Ja by som dal do pozornosti časy toho posledného kilometra našich reprezentantov. Dominik Černý aj Miro Úradník išli za 4:04. A to si myslím, že je dosť dobré tempo. Áno, hovoril to aj Peter Korčok, že sa má ísť okolo 4 minút na tej 20-ke, takže verím tomu, že to tempo sa bude zrýchľovať, lebo zatiaľ, keď to porovnáme aj s vlaňajšou 20-kou, keď tu víťazný Eider Arevalo z Kolumbie zašiel 1:19:23, tak vtedy bol medzičas na 4 km 15:48. Dnes máme 16:10. Takže je to o čosi pomalšie, ale stále to neznamená, že by sa nemohlo ísť na výsledný čas pod 1:20, čo by bol olympijský limit, ktorý má hodnotu 1:20:10. A to budeme sledovať. Tu máme Polku z Džieblovú, ktorá dnes... Predtým sme videli našu reprezentantku, Máriu Katarinku Cakovú, ktorá ide za 18:22, štvrtý kilometr. Ten štvrtý išla za 4:34, tak. Žeblová tiež nezačala na jej pomery medailistky majstrovstiev Európy a sveta veľmi rýchlo, takže tiež asi ešte len na začiatku sezóny postupne. A teraz tu máme už plece pri pleci slovenskú dvojicu, kde Burzalová sa dostala k Žárskej. Áno, ešte minulé kolo to bolo. Tam bol nejaký rozdiel, Klaudia mala trošku náskok, teraz sú tesne vedľa seba. Čas Klaudia Žárska 19:05, Hanna Burzalová o 2 desatiny pomalší, čiže to je jasné, že to ide ako plece pri pleci, sme to aj videli. Ten kilometr štvrtý išli za 4 minúty a 45 sekúnd. Aj ženy išli v lani rýchlejšie, 4 km mala Mexičanka Gonzálesová, ktorá vyhrala za 1:28:09, tak ich zvládla za 17:20. Dnes je to 17:25. O čo si len pomalšie, takže stále šance aj tu na olympijský limit, ktorý je 1:29:20 pre ženy. Môžeme si pripomenúť medzi tým 35-ku, tam Caporazzo išiel už 29. kilometr za 2:08:11. A máme tu únik, vážení priatelia, pozrite sa, štartové číslo 6, Brian Pintado má náskok pred zvyšnými prenasledovateľmi, ktorých vedie Francúz Quignon. 5 kilometrov za 20:10 Pintado, ale sú to len 3 sekundy, to ešte nemusí nič znamenať. Miro Úradník, Dominik Černý, teraz ďalšie kolo majú za sebou. Ale Pintado išiel prvýkrát tu teraz kilometr pod 4 minúty za 3:59. Tak naozaj to zrýchlenie sa muselo prejaviť. Ešte teraz povzbudzujeme aj Emu Hačundovú do ďalších okruhov v rámci ženskej súťaže. Tu máme Michala Morvaja do ďalšieho okruhu s kolegom z Ekvádoru, ktorý ide 35-ku. Dominik Černý 13. na 5. kilometri, čas 20:23. Miro Úradník o 2 sekundy pomalší je 15. A Michal Morvaj tomu teraz zastavili čas na 20:55 a je 29. Takže 20:10 Pintado, v lani Arevalo 19:45. A výsledný čas bol 1:19:23. Tak bude to zrejme tesné s tým pokorením bariéry 1:20 medzi mužmi. A tu máme lídra Caporasa na 35-ke. Má za sebou presne 30 kilometrov za 2:12:40. A zmena medzi ženami. Zacharovú dostihla Andiova. Peruánka. 5 kilometrov Andiova 21:44. 4 a Zacharuková 21:44:8. Ženy idú na 1:27 a muži na 1:20:40.
Áno, ako sme to aj spomínali, Marian Kalambus, ktorý je odborníkom na nielen štatistiku, ale aj rozhodovanie a chôdzu, nám povedal, že to tempo zhruba žien je na 1,27, čiže oveľa rýchlejšie v porovnaní s mužmi, ktorí idú zhruba na 1,20-40. Tí by chceli aj pod 1,20, aby mohli atakovať olympijský limit, ale ženy ho výrazne atakujú, lebo má hodnotu 1,29,20 a idú na 1,27. Takže už jen skvelá správa. Zatiaľ máme v medzičase na 5 km 6 pretekárok a teraz 7. Mexičanka Ramosová za 22,45. Tu je Guatemalčanka Ortizová Floresová, ktorá je priebežne 11. Je tam s ňou aj Mária Katerinka Caková, ktorá je priebežne teraz 11. Čiže klesla o jednu pozíciu, ale samozrejme to je len o 2 desatiny. To je to porovnanie s Ortizovou Floresovou z Guatemaly, ktoré teraz spoločne šlapu. Má čas 22,58. Posledný kilometr išla Mária Katerinka Caková za 4,36. Ona má osoba 1,31,03. 0,3 a slovenský rekord je 30,50. Minútu 30,53 Galik. Takže Mária Katerinka Caková sa drží výborne. Zatiaľ to tempo nie je úplne k hodnote jej osobného rekordu, ale to samozrejme nevadí, môže ešte zrýchľovať. A tu už máme lídra Pintáda. Ten náskok zdá sa, že nezvýšil. Je rovnaký pred Kinónom, alebo Kinionom, aby sme to presne artikulovali, a aj Hlavanom z Ukrajiny, ktorý tam ide výborne. A zdá sa, že táto početná skupina prenasledovateľov čo chvíľa Pintáda dostihne. A teraz sa pozrime na slovenskú dvojicu. Áno, tu vidíme práve Dominika Černého, ten sa odpútal od Míra Úradníka. Pintado išiel teraz za 4,03, takže spomalil oproti predchádzajúcemu okruhu. Tu je Miro Úradník, ktorý teraz zastavuje medzičas. Tie si teraz povieme. Dominik Černý je 14. 24,27, klesol nám o jednu priečku. Miro Úradník 24,34, takže 7-sekundový rozdiel medzi Černým a Úradníkom. Áno, Dominik Černý potrebuje tretí výkon do svojho rebríčka. Ak teda rátame s tým, že útok na olympijský limit 1,20,10 je náročná úloha, ale z tých troch výkonov, čo má zatiaľ zarátané v rebríčku, istotne kvalitný čas v Dudinciach by mu vylepšil pozíciu, momentálne 46. Takže by sa dostal do tej 48, čo pôjde na olympijské hry. Majstrovstvá Európy vyzerajú oveľa reálnejšie, samozrejme tam je 23. a pôjde 35 najlepších, aj keď samozrejme ešte uzávierka je neskôr. Aj ďalší chodci môžu sa zlepšovať, plniť limity, ale šance tam samozrejme sú. A takisto aj Miroslav Úradník, ktorý má ten tretí bodovaný výkon z haly, dokonca z 5000 z doplnkovej disciplíny. Takže tiež si môže vylepšiť a rovnako aj Morvaj, ktorý má 1,26 z Antálie, to takisto môže vylepšiť. Takže je toho veľa v hre, čo sa týka kvalifikácií na významné podujatia. A tu máme už líderky medzi ženami. Peruánky s Ukrajinkou. No a ja by som nepodceňoval ani Michala Morvaja, ktorý išiel teraz kilometr síce za 4,13, je 29, 25,08, ale dobre si spomíname, ako na šampionáte v Mníchove tiež išiel takto pokludne ten úvod a potom fantastické 7. miesto, takže naozaj tam ešte bude veľa príbehov v tejto súťaži. Marilus Andiová z Peru vedie za 26,04, Sacharuková, Rodarteová a Ingová sú tam všetky 4 pokope. Takže po 6. kilometri ženy vedúca štvorica. A my samozrejme sledujeme aj možnosti vylepšiť si bodovanie pre Cakovú aj Burzalovú, ktorým sa dnes darí. Pred chvíľou sme videli Pejnajdovú z Guatemaly, tá ide 26,47, 6 kilometrov. Za ňou pôjde Kristina Morozová z Kazachstanu.
Andiová 26.03, takže už má pred Pejnadovou náskok 44 sekúnd. Nás ale bude zaujímať o chvíľu Mária Katarínka Caková, ktorá po 5 kilometroch 22.58 a tu ju vidíme. Ide spoločne s Nikolou Kolombiovou z Talianska a Mária Katarínka Caková má čas na 6. kilometri 27.30 a posúva sa na 8. pozíciu. (4:32) bol jej 6. kilometr. Teraz sme zvedaví, aký je vývoj medzi Hankou Burzalovou a Klaudiou Žárskou. Vieme, že Klaudia najprv mala mierny náskok, potom sa to otočilo. Hanna Burzalová mala na predchádzajúcom kilometri 11-sekundovú výhodu. Tu ju vidíme teraz. Hanna Burzalová, číslo 7, teraz prechádza tú rovinkou a dostáva sa opäť vyššie. Už je 19. 28-23. Tu je Dominik Černý, ktorý ide za ňou, aj Miro Úradník. Miro sa stále pomerne blízko drží Dominika. A tu je Klaudia Žárska. Klaudia má čas 28.46, takže na Hanku Burzalovú stráca už 23 sekúnd, čiže Hanna Burzalová zrýchluje oproti Klaudii. Tá vedúca mužská skupinka má 10 členov v 1 sekunde. Už pohltili Pintáda počas 7. kilometra. A tu máme Michala Morvaja. Zatiaľ Miro Úradník 15. 28.38, Dominik Černý 11. 28.32, to je po 7 kilometroch. A Michal Morvaj teraz prešiel tú rovinkou 29.21 a je 28. Tak počkáme si teraz na najlepšie ženy, ktoré sa nám tu čo chvíľa objavia. A ešte si počkáme aj na Emu Hačundovú, ktorá je 31. Dostáva sa trošku vyššie. Na tom 6. kilometri išla za 25,58. Pardon, na 5. kilometri, tak. A už tu máme tú vedúcu skupinku žien. Opäť je tam Ukrajinka Sacharuková na prvej pozícii, ale aj Američanky 29, Rodarteová 34, Ingová a 35, Andiová a takisto sa tam objavil aj Caporaso z 35, ale tých 7 kilometrov zvládajú perfektne za 30-25 a idú si na veľké osobné rekordy. Napríklad Marie-Luz Andiová z Peru ešte nikdy nezašla 20 pod 1.30. A teraz sme počuli, že podľa toho tempa ide na úrovni 1.27, 1.28, ale rozhodne to tempo tej prvej štvorice je na prekonanie olympijského limitu. O tom nie je pochyb. A Caporaso sa mi javil, že sa chytil tých sviežých dám, ako by chcel už s ich tempom prísť aj do cieľa. Na 32. kilometri mal 2.21.35. Calderón, tam je už veľká strata. Tamto je už viac ako 4 minúty. Mexičanka Rodarteová, ktorá je tam zatiaľ na prvej pozícii, tá si práve aj s využitím toho druhého priezviska Guerrerová zašla práve v 21. v Dudinciach osobný rekord 1.29.33, na ktorý dnes útočí. Medzi tým bola 51. na olympijských hrách a 30. na majstrovstvách sveta. Sofia Ramosová Rodríguezová z Mexika a s ňou Kristína Morozová z Kazachstanu. A už tu máme Máriu Katerinku Cakovú, ktorej môžete zatlieskať, lebo ide výborne. Zdá sa, že sa posúva s 8 v tom poradí vpred, aj s Taliankou
Kolombiovou. Sú tam dvojici, predstihli jedného z mužov už teraz. Takže to je skvelé a Mária Katerinka Caková je na 7. kilometri priebežne výborná 9. A čas 32.05. To znamená, že posledný kilometr išla za 4.35. A prefrčala tu aj vedúca 10-členná skupinka najlepších mužov pred chvíľočkou, ktorí sa držia pokope a tu sú naši. Áno, naši, Dominik Černý a za ním Miro Úradník. Tak toto je dobrý pohľad. Chlapci sa zdá, že idú v dobrom tempe. Naozaj vyzerali dobre, tam ešte neboli nejaké stavy únavy výrazné. Dominik Černý 10. 32.35. Ten kilometr išiel teraz za 4.03. A Miro Úradník je 12. 32.37. On išiel za 4. Dokonca to je 3.59. Tak toto by bolo neskutočné tempo. To by bolo obrovské zrýchlenie Mira Úradníka. To som zvedavý, čo bude v ďalšom kole. Tu je Michal Morvaj. Odčítame si aj jeho čas. Michal Morvaj zatiaľ 28. Jeho čas na 8. kilometri 33.35. Kilometr za 4.14. Čiže Michal udržuje tých 4.13, 4.14 pravidelne. Zatiaľ ani nezrýchluje, ani nespomaluje. Za ním Artur Mastanica, teraz Vít Hlavač by mal prejsť tiež celovou rohinkou. No a určite sme v pasáži, kedy sa začína lámať chlieb. Medzi tým sa chystá už v štafete aj odovzdávka pre Grékov, ktorí vedú. Opäť nastúpi dáma na záverečný 10-kilometrový úsek. Vidíte, že stále na tretí aj Američan Christie s 302 na 35-ke, ktorý statočne bojuje. Zdá sa, že prekonal tú krízu, keď sme ho tu videli sa trápiť v cieli. A stále na trati. A tu máme vedúce dámy, ktoré idú výborne, ktoré idú výrazne na olympijský limit, ktoré idú na 1.28 a na skvelé osobné rekordy a chytil sa ich Caporaso, líder 35-ky, ktorý s nimi drží to ženské tempo 20. Je to tak, celé kolo išiel s nimi, takže myslím si, že on už bude chcieť ísť podľa nich až do cieľa, veď mu ostávajú už len 2 kilometre. Takže asi už prepol na rozumné šetrenie síl a to tempo mu vyhovuje. Caporaso 2.25.56, to je 33. kilometr, čiže malo by mu to výjsť tak okolo 2.36, to je taký odhad. Druhý je Calderón, tretí Christie, tam je to jasné, aj tie rozdiely sú obrovské. Tu máme Ekvádorčana Calderóna, ktorý ide na 2. mieste, 35-ky. Tiež statočne, vidíme tam aj obsadenie trestného územia jednej zo žien, ktorá už stihla nazbierať dostatok upozornení od rozhodcov na porušenie pravidiel. A teraz ide odovzdávka, tak si to pozrite, ako si grécky tím vyrieši odovzdávku poslednú v rámci olympijskej štafety. A je to symbolické, že Grécko, ktoré prinieslo novodobé olympijské hry, teraz takto posledná odovzdávka. Záverečných 10 okruhov. A tu máme líderskú skupinu medzi mužmi, stále celá desiatka, ak sa nemýli Mário. Áno, a za nimi ešte pripomíname Ema Hačundová, aby sme aj pozbudili slovenskú reprezentantku. Áno, Rodríguez na 9. kilometri 36.22, ten viedol celú tú skupinu za ním. Pintado, Quinon, Hurtado, Hlavan, Sechura a tu už aj naši. Videli sme tam Dominika Černého, Mira Úradníka, stále idú tesne za sebou. Dominik Černý 36.35, Miro Úradník už len 4-sekundová strata. Miro Úradník 4.02 tento kilometr. Naozaj, on ten predchádzajúci 3.59, teraz 4.02, tak to je fantastické zrýchlenie, ale tým pádom aj Dominik Černý musel sa posunúť v rýchlosti. Ten išiel tento kilometr 4.00.
Áno, tie stratégie sú výborne nastavené. Vidíme, že aj Mária Katerinka Caková zrychľuje. Pred chvíľočkou sme ju videli. Pre Caporasa z Talianska, ktorý zvíťazil 2:34,44 výsledný čas, tak zaostal za svojím osobným rekordom o 2 minúty zhruba z Dudiniec 2022, ale aj tak skvelé prvenstvo pre Taliana za 2:34,44. Videli sme už jen pred chvíľou Klaudiu Žársku, ktorá je na čase 43:34, to je na 9. kilometri. A je priebežne 24. Opäť sa nám vyvíja zaujímavým spôsobom súťaž mužov. Tu máme 6 a 49 Hurtado a Pintado, ako keby únik. Po tom 10. kilometri francúzsky Nyonu zaostáva. Dvojsekundový náskok pred Rodriguezom, Josem Barondom, Segurom, Babuom a naši. Ale fantasticky ide Dominik Černý. Pozrite sa, to vôbec nie je veľký rozdiel na prvého Pintáda. Dominik Černý, momentálne pozícia číslo 11 a 44:34. A predstavte si, išiel za 3:57, posledný kilometr. Neuveriteľné tempo. A tlieskame aj Miroslavovi Úradníkovi do ďalšieho okruhu. Tiež ide na úrovni svojho osobného maxima. Verme, že to tempo bude ďalej pokračovať. Miro Úradník 13. a išiel za 4:10. Takže Mirovi sa to spomaluje. Minulé kolo 4:07, teraz 4:10. Má priebežne čas na 11. kilometri 44:56. David Tomala za ním, ktorého očakávame tiež, že by mal raz vyššie. Ten dokonca sa prepadáva, ešte pred neho ide Šejko, Papa Michal a Barondo. Tak, Tomala. No, Dominik Černý môže atakovať aj limit na majstrovstvo Európy v Ríme, ktorý je 1:21:30. Zatiaľ bol výborne na tom, čo sa týka rebríčka. Tak Tomala asi skončil, pretože toho by sme to už videli. Medzi tým sme dostali informáciu, že David Tomala už skončil a odstúpil v strate, aby sme doplnili údaj o poslednom historickom olympijskom šampiónovi na 50 km chôdze z Tokia. Tak to je škoda, že sme prišli o veľké mená, Garciovu aj Tomalu. Ale sústreďme sa na tých, ktorí sú na čele. Zatiaľ je tam Pintado a Hurtado, to je ekvádorská úderka, s nimi je Peruánec Rodriguez, Guatemalčan Barondo, takže Latinská a Stredná Amerika teraz dominujú, 5. je Mexičan Sechura, až potom je z Indie Babo a prvý je Európan je Quignon z Francúzska na 7. pozícii. Naši Dominik Černý 11., Miro Úradník 13. Zdá sa, že Dominik Černý je pokropený živovodou. Veľmi sa teším na ďalšie kolo. Medzičas Dominika Černého zodpoveda výslednému času 1:21:05, čo by bol obrovský osobný rekord a takisto limit na majstrovstvá Európy v Ríme. Fú, tak naozaj sme videli to tempo Dominika ako veľmi kvalitné. A to vyzeralo, ako by sa doťahoval na tú čelnú skupinu. No, snáď mu to vydrží, lebo niekedy vieme, že to sa môže stať aj zradným, takéto zrýchlenie. Tak po juniorských limitoch aj dorasteneckých vidíme skvelý vývoj aj v súťaži mužov a žien pre slovenskú chodeckú špičku, ktorá samozrejme tu v Dudinciach môže najviac ťažiť z domáceho prostredia, kde inde. Takže držíme palce ďalej a už sa nám tam blížia líderky. Medzi ženami ostala len dvojica, zdá sa, ktorá ušla Ukrajinke Sacharukovej, tá s 11 zaostáva, máme tam 34 a 29, to je Ingová a Guerrerová, teda Peru a Mexiko. Teraz táto dvojica na prvých dvoch pozíciách. Tretia Sacharuková z Ukrajiny a štvrtá ďalšia Peruánka Andiová. To je prvá štvorica medzi ženami. Koľkých mužov už predstihli? Idú naozaj výborne. Na 1:28 dovolím si odhadnúť. A tu sú najlepší muži. A medzi tým vieme aj to, že Mária Katerinka Caková sa nám posunula už na 7. pozíciu po 10 kilometroch s časom 45:48.
Muži tam to vedie Hurtado. Ako sme spomínali, všetko tá Latinská a Stredná Amerika nám tu vedú aj 20-kilometrovú súťaž. A tu je Dominik Černý, ktorý si žiada vaše dlane. Ide na hranici svojho osobného maxima, dokonca v možnostiach výrazne ho prekonať. Skvelý výkon. Černý už je 9. Naozaj a tento kilometr išiel za 4:01. A pôsobí, že je naozaj v pohode, lebo dokáže aj komunikovať s divákmi, cíti sa výborne a to sme radi, keď má slovenský pretekár takéto pozitívne nastavenie, ale aj Miro Úradník bojuje, čo mu sily stačia a vy aj jemu neúnavne zatlieskate do ďalšieho kola. Miro Úradník zatiaľ 12. Počkáme si na ten ďalší medzičas, ako to bolo rýchle v tomto kole 49:06. Čiže tento kilometr išiel za 4:10 presne. Takže teraz už udržal to tempo z toho predchádzajúceho kilometra. A Dominik Černý, keď robí tieto veci, čo sme videli tu pred hlavnou tribúnou, tak to je dobrý signál. Vtedy on vie naozaj útočiť na dobré časy. Tak ho poznáme v pohode. Medzi tým sa nám tu chystá chorvátska štafeta na záverečný úsek. Aj to ešte prebieha, nezabudnime. 35 tu máme na trati ešte dvoch, ak sa nemýlim, a štafeta samozrejme. Gréci už sú v záverečnom úseku, ale ďalšie 3 týmy, ak sú ešte na trati, budú ich čakať záverečné odovzdávky. A o chvíľu sa nám tu objavia opäť lídri, lebo vidíme tam rýchly pohyb smerom k obrátke na tom novom okruhu. A už sa nám blíži aj Mária Katerinka Caková. Takže, vážení priatelia, aj teraz môžete riadne tlieskať, lebo slovenská reprezentantka takisto ide výborne. Áno, zatiaľ to je dobré. Zatiaľ naozaj a drží silnú dvojicu pred sebou. Rodríguezovú, Ramosovú a Morozovovú. Takže Mária Katerinka Caková so šancou na dobrý výsledok je na čase 50:23 na 11. kilometri. Medzi tým Calderon v cieli 35 za 2:41 osobný rekord. A do ďalšieho kola Michal Morvaj. Takže len doplním, Girson Calderon z Ekvádoru došiel na druhom mieste, 35 za 2:41:38. Nový osobný rekord pre Ekvádorčana. Teda nešiel zbytočne a nadarmo až do Dudiniec z ďalekého Ekvádoru, aby si zašiel osobný rekord na 35. No a medzi tým Michal Morvaj pekne, ako ho tiež poznáme, stúpa po tom rebríčku, už je 21. s časom 50:38. Posledný kilometr išiel za 4:15, to je presný údaj, 4:15. Takže Michal si drží to tempo a postupne sa prepracováva vyššie a vyššie. A tu máme Hanu Borzalovú. A ešte štafeta, videli ste práve odovzdávku teraz. To, čo tu už Ali niekoľkokrát spomínal, takto vyzerá odovzdávka olympijskej štafety, ktorú budeme môcť sledovať aj v Paríži. Hanka Borzalová, čas 51:29 na 11. kilometri. Ten posledný išla za 4:33. A toto je Ema Hačundová, ďalšia slovenská reprezentantka. Tu vidíte ju s číslom 9. Tá ide dokončiť 10. kilometr. A teraz najlepší muži predstihli najlepšie ženy o ďalšie kolo, vedie Peruánčan a tu sú najlepšie ženy s 34 a 29. Takže je to veľmi zaujímavé, ako sa nám teraz spojili líderské skupiny mužov a žien. Sacharúková z Ukrajiny s 11, Francúz Kinion 51, Európania už začínajú zaostávať. Ale nie Dominik Černý. Nie Dominik Černý. Pozrite sa, aké má fantastické tempo. Toto je strojový rytmus. No, dosť by som povedal, že teraz pripomína Mateja Tóta. Predstihol Hlavana z Ukrajiny a to nie je maličkosť a usmial sa aj na nás, takže skutočne je v dobrej nálade a to je podstatné pre chodcov, lebo tým pádom ten výkon môže ešte vygradovať, minimálne ho udržať na tej úrovni, na ktorej je, čiže výrazné vylepšenie osobného rekordu a splnený limit na majstrovstvo Európy v Ríme. A je už 8. a má čas 52:36, posledný kilometr 4:01. Stále ide okolo 4-minútovej hranici. Dominik Černý zatiaľ ide parádne, má pred sebou 7 kilometrov. A tu je Miro Úradník. Taktiež zatiaľ bojuje statočne, 13. pozícia. Tam ten čas je 53:20.
53.19, údaj z počítača. Černý ide na 1,20,30 a Burzalova 1,33,36. A Cáková? Nemyslel si Aj podľa Mariana Kalabusa výrazne zrýchluje Dominik Černý. Naozaj už ide na čas 1.20.30. To by bol o 50. minútu a viac dokonca ako o minútu zlepšený osobný rekord. Tak to naozaj sme zvedaví, či toto Dominik Černý dokáže ustať. 7 kilometrov ešte pred ním. Výborne ide aj Hanna Burzalová na úrovni 1.33 ten medzičas a počítame aj teraz medzičas Márie Katerinky Cakovej. Taková 1,31,36. Zatiaľ je to 1.31.36, tam to trošku ako keby zaostáva tá predpoveď za jej maximum, ale na maximum si ide Hanna Burzalová, čiže to v tej, tak povediac, snúbeneckej dvojici dnes môže byť veľmi zaujímavý deň. No, tak to aj možno večer. Ale každopádne tu, na tejto trati, to vyzerá pre nich veľmi dobre. A tu je Michal Morvaj. A za ním Mária Katerinka Caková, tak môžete ako keby obom súčasne tlieskať. Michal Morvaj a Mária Katerinka Caková. Michal Morvaj je priebežne 22., 54-54 a Mária Katerinka Caková. Pozrime sa, či si udržala tú svoju pozíciu. 8. áno, 54-59 na 12. kilometri. Tento posledný išla za 4:36. Už, ak by ešte dokázala zrýchliť, mohla by atakovať svoje maximum, ale podľa toho, ako sme sledovali tú situáciu, zrejme to bude náročnejšie v tej záverečnej časti, ale držíme palce. Všetko je možné. Máriu Katerinku Cakovú čaká ešte necelých záverečných 8 kilometrov. Ale samozrejme pre bodovanie áno. A teraz tu máme aj Michala Morvaja. Kolega Mário Porubec sa pozrie, aké to je priebežné poradie pre Morvaja. Bude 21. On si držal tie časy okolo 4.13, 4.15. Vypočítame to teraz. Je 59.10 a je to 4.17. Teraz tu máme s 25-kou Talianku Kolombiovú, ktorá ide na 5. pozícii medzi ženami. A slovenská reprezentantka Mária Katerinka Caková, ktorá je teraz priebežne... Už je 7. Áno, už to bude lepšie. Už to teraz ten počítač ju vysunie na vyššie pozíciu. Áno, je 7. 59.37 a išla za 4.38 posledný kilometr. Je to výborné tempo, zatiaľ sa teda slovenským reprezentantom darí. A teraz už sa nám blížia lídri medzi mužmi, tak sa pozrime, ako tá situácia tam v tejto chvíli vyzerá. Brian Pintado so 6 a za ním 58 a 53. To sú César Augusto Rodríguez z Peru a José Alejandro Barondo z Guatemaly. Prvý traja. Áno, a štvrtý ide potom Ind Rambabu a Ekvádorčan Hurtado je 5. Segura a spolu s ním Kinion. A pozrite nech sa na páči. Dominika Černého. Predstavte si to, ako stále drží čelnú pozíciu pomerne blízko od seba. Dominik Černý 8, 1.0035 a on stráca na Pintáda iba 25 sekúnd. Tak to je neuveriteľný výkon. A Dominik Černý išiel tento kilometr za rovné 4 minúty. Muži idú na 1,20,15. Muži idú na 1.20.15, dostávame oznám, takže čo chvíľa možno, ak sa zrýchli tempo, sa dostaneme aj pod 1.20 s najrýchlejším cieli. Uvidíme. Áno, keď budú zrýchľovať istotne. A 14 kilometrov Evelyn Ingová z Peru na prvom mieste a Mexičanka Ilze Guerrerová druhá. Na 14 kilometrov zatiaľ prvé dve ženy absolvovali tento medzičas a teraz sa nám blíži s 11-kou, tretia v priebežnom poradí Ukrajinka Mária Sacharuková. V tejto chvíli absolvovala 14. kilometr. A vidíme už aj Mirka Úradníka, hovoríme, že ide na hranici svojho osobného rekordu. Takže naozaj taktiež veľmi dobrá jazda. Zatiaľ Miro Úradník
a ukončí o chvíľu 15. kilometr, takže 5 kilometrov pred sebou ešte a jeho čas je 1:01:45. Tento kilometr išiel za 4:13. Len si pripomenieme osobné rekordy. Dominik Černý 1:21:42 a Miro Úradník 1:22:21. Obaja to urobili z Nemecka v októbri v Citau. A tieto časy by dnes mohli padnúť. Ema Hačundová, slovenská reprezentantka, dokončuje 13. kilometr. Tak Ema dokončovala 12. kilometr, tu je Klaudia Žárska, ktorá dokončuje 13. V čase 1:02:47 asi. Uvidíme, čo potvrdí počítač. A tu máme 35 kilometrov a ešte posledný, ktorý je na trati. Toto je Američan Nick Christie, ktorý ide do posledného kilometra. Cieli už je Caponazzo, víťaz za 2:34:44 a je tam aj druhý Calderón z Ekvádora 2:41:38. Nick Christie, Spojené štáty, posledné kolo. Klaudia Žárska teraz prešla okolo nás. A teraz k tým lídrom. Pintado, Barondo, 17. kilometr, 1:08:04 a 17. A tlieskame Nickovi Christiemu, úporná jeho snaha dokončiť 35 je dokončená. A Dominik Černý, ďalší kilometr vo vačku, ako sa vraví, pozrel na hodinky, letmý pohľad, vyzerá stále optimisticky, aj keď riadne spotený a je to výborné. Už je 5. Toto je strojové tempo, toto je naozaj neskutočný zážitok pre slovenských fanúšikov, čo robí Dominik Černý. Teraz išiel na 1:08:36, takže tento kilometr za 4:02. Stále výborné tempo a kto to Dominik ďalšie 3 kilometre vydrží, tak to bude neuveriteľný osobný rekord. Áno, predstihol už aj Francúza Quiniona, ktorý sem prišiel, aby zašiel olympijský limit. Vynechal domáci šampionát, ktorý majú zajtra a prišiel do Dudiniec v roku parížskej domácej olympiády. A teraz je Dominik Černý lepší ako Quinion. Je jasné, že ide na veľký osobný rekord, že ide na limit na majstrovstvo Európy a budú to aj skvelé body na olympijskú kvalifikáciu. Aj keď ten limit samozrejme je troška ešte vzdialený, ale Dominik Černý a Dudince 2024 to je nádherná symbióza skvelej chodeckej výkonnosti. A Quinion bol dlho v tej čelnej skupine. Už má Černý za sebou aj Hurtado, ktorý bol v tej skupine, ktorá to celé viedla. Pred ním už je len Babu, Barondo, Pintado, Rodriguez. Tak to sú mená. A teraz išla tu Hanka Burzalová. Tak tej čas nás tiež zaujíma 1:09:50, to je na 15. kilometri a je priebežne 11. Miroslav Úradník má za sebou ďalší okruh, medzi tým Peruánka Ingová sa odputala a na 16. kilometri už suverene vedie medzi ženami práve pred touto dámou s 29-kou. Teraz v cieli Ilse Guerrerová z Mexika, ktorá je priebežne na 2. mieste. Mirko Úradník 13. posledný kilometr za 4:14, jeho čas 1:10:09. Takisto to môže byť slušné, hoci sa mi zdá, že už trošku spomaluje. A škoda, že dnes nie sú majstrovstvá Európy, lebo Dominik Černý je momentálne najlepší Európan v tej súťaži. To by bolo skvelé. No, a tak myslím si, že on bude šťastný aj tak v tom cieli. Ak udrží tie 3 kilometre v tomto, čo tu predvádza, tak to bude najsvetlejší moment absolútne slovenskej výpravy. A teraz medzi tým aj Sacharuková z Ukrajiny absolvovala 16. kilometr a ďalšia Peruánka Andiová teraz v tejto chvíli má za sebou 16 kilometrov, je priebežne na 4. pozícii, potom Talianka Kolumbiová je 5. a naša Mária Katerinka Caková takisto na výbornom 6. mieste. Teraz som si položil otázku, kto vlastne skončil lepšie. Dominik Černý je priebežne 5.
Mária Katarínka Caková je 6. Tak toto bude zaujímavý súboj na diaľku medzi... Ale nebude až taký podstatný, lebo Nie je podstatný, obaja nie. prinášajú skvelé Nie je výkony podstatný, len ma... na oltár chôdze, tak Áno. povediac. A je to naozaj vynikajúce, čo predvádzajú všetci slovenskí reprezentanti. A videli sme to aj v juniorskej či dorasteneckej kategórii. Všetci sú výborne pripravení a to je jeden zo zmyslov vôbec usporadovania Dudinskej 50-ky, aby úspeli slovenskí reprezentanti. Ako Michal Morvaj. Teraz Presne tak, do Michal ďalšieho Morvaj, okruhu. odčítame mu miesto, malo by to byť 20., respektíve 19., už sa posunul na 19., teraz sme videli, ako šiel cez Mastianicu. 1.11.49 išiel za 4.12. A tu máme najlepších do posledných dvoch kôl. Rodriguez z Peru a Pintado z Ekvádoru na prvých dvoch miestach. A ten náskok začína byť stále väčší a väčší. Predtým mali 13 sekúnd na Baronda, ktorý má 53, ale už je tam Babu Teraz z je Indie, tu. ktorý sa dostal na 3. miesto. Babu predstihol Baronda. A pozrite sa na Dominika, ja sa nebudem diviť, keď Barondo o chvíľu bude za Dominikom. Dominik Černý a nádherné preteky. 5. pozícia, 1.12.34, teraz išiel, priatelia, za 3.58. Najrýchlejšie kolo Dominika Černého v závere. Áno, je vo forme. O tom nie je pochyba. Máme sa na čo tešiť v závere. Jeho osobný rekord, to už sme spomínali viackrát, 1.21.42 by mal upadnúť do zabudnutia. Ale čo z toho bude napokon? Malo by to byť dokonca až pod 1.21 podľa všetkého. Áno, už nám tu hovorili, že 1.20.27 to vychádza asi na jeho čas, takže pod 1.20.30 by sme to mohli asi vidieť. A Mária Katarínka Caková si znova zasluhuje vaše dlane do ďalšieho okruhu. Má za sebou teraz 16 kilometrov, teda ešte 4 kolá. A vyrovnala pozíciou Dominika Černého, je 5. Áno, tam klesla Talianka Kolombiová, ktorá dlho išla za Juhoameričankami. Už je 7, lebo ju predstihla aj Polka Zdžieblová, medailistka majstrovstiev sveta i Európy, ktorá zrýchľuje tiež. Ale to je úžasné, že Mária Katarínka Caková je práve pred poľskou reprezentantkou, pred týmto významným menom svetovej chôdze. Ale vedúca štvorica je výrazne s odstupom pred zvyšnými pretekárkami. Tam sú 3 minúty 31 medzi líderkou a našou reprezentantkou. A Miroslav Úradník, a Hana Burzalová, a 34. líderka medzi ženami, Ingová teraz. Toto všetko vidíte v jednej chvíli. Úradník, Ingová, Burzalová. Miro Úradník 2 km do cieľa, na tom 18. mal čas 1.14.20, teraz išiel za 4.11. Rýchlejšie ako predchádzajúce kolo. A už jen tam sme videli Hanu Burzalovú, tá je 10. Posúva sa vyššie, 1.14.22. Taktiež môže byť spokojná. Ona má osobák 1.33.53. Takže na to má ešte 20 minút. Ale Ingová pred ide sebou na 4 výsledný kola. čas pod 1.28 medzi ženami. Líderka Ingová z Peru. Ak vydrží to tempo, pod 1.28. Druhá Gererová, tá zaostáva už o 41 sekúnd za Ingovou. A teraz Sacharuková z Ukrajiny, ktorá ide na 3. pozícii do záverečných 2 kôl. A strata Sacharukovej na líderku je už minúta. A tu máme ešte Andiovú, ktorá ide na 4. pozícii medzi ženami. Uvidíme, ako to ešte v záverečných 2 okruhoch dopadne, ale tie prvé 4 vyzerajú byť jasné a potom už sa nám tam objaví Mária Katarínka Caková. Pozrite, dramatická zápletka z Peru uniká do záverečného okruhu César Augusto Rodriguez pred Brianom Pintádom. Áno, 20-kilometrová súťaž vrcholí, priatelia. Dostali sme informáciu, že Miro Úradník ide na čas 1.22.35, čo je 14 sekúnd za jeho osobným rekordom. Ak by šlapol ešte poriadne do nôh, tak možno ho prekoná. Tu je nenápadná 63. Babu z Indie, ktorý sa dostal na 3. miesto.
hodina 19. Pod hodinu 20 to vyzerá, že by sa muži mohli dostať. Predsa len. A tu tlieskame. Mário, máš slovo. A tu je hviezda dnešného dňa, slovenský reprezentant Dominik Černý a jeho zvonenie do posledného kola. A momentálne už je na 4. pozícii. Áno, predstavte si to, Baronda. 1.16.33 je jeho čas. Posledný kilometr išiel za 4.59. Úžasné tempo, Barondo je za ním. 3.59. 1.20, 35, ale možno 5 sekúnd stiahne vo finiši. Takže máme sa na čo tešiť. Je tam šanca pokoriť 1.20 v podaní Cezara Augusta Rodrigueza z Peru. Už v živote raz zašiel 1.19.52 a to je aj peruánsky rekord. Tak to bude tesné. Podarí sa lídrovi pokoriť peruánsky rekord dnes. Má hodnotu 1.19.52. Pintado to je medailista z majstrovstiev sveta. Ten má lepší osobný rekord. Ind Babu na hranici svojich možností a tu máme aj líderku medzi ženami. Mirko Úradník 1.18.29, teraz išiel za 4.09, takže je tam isté zrýchlenie ešte v tom závere, ale na tých 1.22.21, čo je jeho osobný rekord, to už asi nebude. Posledné dve kolá pre Evelyn Ingovú z Peru za 1.18.50. Atakuje 1.28. Super rezultát v podaní Peruánky. Ale my sa už sústreďme na to, ako to dopadne medzi mužmi. Čakáme, či sa podarí ísť pod 1.20 tým najlepším, ktorých tu dnes máme. A Peruánec Rodriguez už sa nám tam objavil, už ho tam vidíme a ide v ústretí novému národnému rekordu Peru, vážení priatelia. 1.19.52 je rekord Peru. A čo teraz Rodriguez? 38, stíha to. Rekord Peru. Olympijský limit. Druhý Pintado. Títo dvaja splnili olympijský limit 1.20.10 a splní ho aj tretí Ind Babu, ktorý takisto perfektným spôsobom atakuje tesne 1.20. Stihne to alebo nie? Možno áno, o sekundu. Uvidíme. Veľká radosť. Babu plní olympijský limit. Tak až traja sú pod 1.20 a teraz čakáme, čo urobí Dominik Černý, pretože ten by mal prísť teraz ďalší v poradí. A Dominik je už tu a to veľký potles, toto je najväčšia udalosť dnešného dňa. Dominik Černý a jeho nádherný osobný rekord. Pozrime sa, aký bude mať čas. Bude to pod 1.20.30, nie 1.20.31. To nevadí. Dominik, tak naozaj skvelý deň a blahoželáme. Skvelý osobný rekord, zlepšený o minútu a takisto splnený limit na majstrovstvá Európy v Ríme a skvelé body do rebríčka na olympijské hry. Dominik Černý urobil veľký krok smerom k individuálnemu štartu na 20 kilometrov v Paríži. Veľký potlesk pre Dominika Černého, vážení priatelia. Je to tak, naozaj parížska letenka sa výrazne priblížila v tejto chvíli. To musí byť krásny pocit športovca takto v cieli si užívať. Takýto osobný rekord 1.20.31. A to už ani nespomíname, že naozaj teda bol najlepší Európan, lebo až za ním skončil Francúz Quinion, ktorý je zatiaľ ako jediný ďalší Európan v cieli a José Alejandro Barondo zo slávnej rodiny Barondovcov z Guatemaly prišiel na 6. pozícii. Máme teda v cieli zatiaľ 6 mužov a skvelé 4. miesto Dominika Černého. Aj Babu si zašiel osobný rekord, napokon to tesne nestihol, 1.20.00 zašiel indický chodec. To je presnosť ako švajčiarske hodinky, aj keď je z Indie. Je to tak. A tu máme Hlavana, Ihor Hlavan v cieli. 1.31, 1.21.51. Tak, tešíme sa ešte na záver Mira Úradníka, či sa priblíži k tomu svojmu osobnému rekordu 22.21. Už to samozrejme na to vychádzať nebude, ale aspoň, aby to nebolo príliš ďaleko. Už sa objavil. Už sa objavil. Môžete tlieskať, vážení priatelia. Hrdinský výkon. Mária Katerinka Caková ešte
Zopár toho má pred sebou, ale Miro Úradník do cieľa. Dnes v Dudinciach rozhodne obstál. Miro Úradník, posledné metre, bude to asi 15 sekúnd za jeho osobným rekordom. Z toho nebude nadšený, ale myslím, že môžeme tlieskať, pretože druhý výkon jeho kariéry, to stojí za to, aby sa mu podali ruky. Miro Úradník na 12. pozícii. A získava aj skvelé body do kvalifikácie na majstrovstvá Európy v Ríme, to má takmer isté, ale aj do tej olympijskej, kde bol zatiaľ na 53. mieste zo 48 možných, ale týmto sa výrazne posunie, takže verme, že aj olympijská miestenka sa aj Mirovi Úradníkovi priblížila. Nie tak blízko ako k Dominikovi Černému, ale aj k Mirovi. Tak, márne. Tak myslím si, že do tej 22 sa ten jeden tým dostane. V Antálii len to musí zvládnuť, lebo to je jedna jediná súťaž. No a teraz by už mala byť o chvíľu za zákrutou Mária Katerínka Caková, ktorá pôjde do cieľa. Nie. Ja to ešte 19. kilometr, ale pôjde na 19. ukončenie 19. Zatiaľ v poslednom okruhu medzi ženami máme len štvoricu. Ingová, Sacharuková, Gererová, Andiová. A tu máme s 24-kou. A už vidíme Máriu Pri Katerinku nádobu Cakovú, 18. ktorá ide v cieľovej rovinke na 19. kilometr. Áno, stále je na 5. mieste, ale za ňou už je ako tieň sa blíži stále viac a viac Poľka z Džieblova, ktorú vidíte s dvojkou. Tak tlieskame našej reprezentantke, ktorá ide do záverečného kola. 1.27.08, čas Márii Katerínky Cakovej. A tlieskame aj štafete Grécka. Pozrite sa do cieľa, miešaná olympijská štafeta, záverečný úsek. Grécko dnes v Dudinciach v premiére tejto disciplíny zvíťazilo. A tu je víťazka dnešnej súťaže na 20 kilometrov. Evelyn Inga Peru. Skvelý čas, pozrite, pod 1.28. Úžasný osobný rekord najvyššej svetovej úrovne pre Peruánku. A čakáme na druhú v poradí, ešte sa nám neukázala v zábere. V tohtoročných tabulkách sa Ingová dostala na 12. miesto. Tam kráľujú Rusky a Číňanky. A je najlepšia mimo týchto krajín. Takže skvelý výsledok Ingovej, jeden z najlepších v Dudinciach na 20-ke medzi ženami. O tom nie je pochyba, aj keď rekord Talianky Georgiovej, to bol z roku 2015, je 1.26.46, ale videli sme druhý najlepší víťazný výkon histórie Dudinskej 50-ky na 20 kilometrov žien. Úžasné, nádherný chodecký deň. Stále Ingová z Peru ako jediná v cieli a nahradila Kimberly Garciovú, ktorá nám tu v Lani zašla na 35-ke svetový rekord. A čakáme ďalšie v poradí, tam bude buď Ukrajinka Šakaruková, alebo Peruánka Andiová. Tam medzi nimi bol iba 6-sekundový Už tu rozdiel. máme Sacharukovú, ktorá prichádza do cieľa za 1.29.14 a tretia Andiová, osobný rekord 1.29.19, môžeme povedať, a samozrejme splnený tesne olympijský limit o 2 sekundy a tesne ho minula štvrtá Guerrerová z Mexika za 1.29.32. Takže prvé tri zašli olympijský limit, vážení priatelia, dostali sa vysoko do aktuálnych tabuliek. A Ingová tesne minula osobný rekord, musím sa opraviť. Presne o 10 sekúnd ho minula, má 1.27.32. A dnes zašla 1.27.46.
Sacharuková takisto sezónne maximum, ale olympijský limit, to je podstatné. A Andiová osobný rekord, prvý raz v živote išla pod 1,30. A znova opakujem, Ingovej výkon je druhý najlepší v histórii, víťazný v rámci Dudinskej 50-ky na 20 kilometrov žien. No a najbližšie čakáme Máriu Katerinku Cakovú, ktorá by sa snáď čoskoro mala objaviť v tejto cieľovej rovinke. Tá mala stratu 2,5 minúty na štvrtú Gererovú v predchádzajúcom kole. A štvrtá Gererová si pravdepodobne vyrovnala osobný rekord. Uvidíme, čo na to povie časomer, lebo mala dosiaľ 1,29,33 a namerali jej 1,29,32,7. Tam bol veľký odstup, predtým samozrejme. A Mária Katerinka Caková už je v zábere. Už môžete tlieskať. Už teraz ide v vieme, že to ústretí. nebude osobný rekord, ale bude to veľmi tesne blízko k osobnému rekordu. Takže ju potlačme k najbližšiemu času. 1,31,30 aspoň, aby to bolo. Mária Katerinka Caková a skvelý čas v tejto olympijskej sezóne. Veľká nádej. Mária Katerinka si takisto výrazne priblížila Paríž. A nesmieme zabudnúť, že splnila limit na majstrovstvo Európy v Ríme. Takže to už má To je istotu bonus k Ríma. tomu. To je bonus k tomu, hoci tam sme to tiež počítali cez ten ranking, že by to malo výjsť, ale určite ju to poteší. Mária Katerinka Caková, skvelá práca. 1,31,40 je limit na majstrovstvo Európy a Mária Katerinka Caková zašla 1,31,28 a to miesto číslo 5 prináša skvelé body do rebríčka smerom k olympijským hrám. Takže to sú dva výborné zápisy. Rím je v suchu a Paríž na veľmi dobrej ceste. Tu je Hanka Burzalová, takisto výrazne pozbudzovaná. Tá ide na veľký osobný rekord, ak sa nemýlim. Tá má osobák 1,33,53. Je to, áno, 1,32,28. A ako sme hovorili, veľký osobný rekord pre Hanu Burzalovú. Blahoželáme. Ja si spomínam, ako niekedy pred 2 dňami Roman Benčík rozprával v rozhlase, že chce, aby aspoň traja naši reprezentanti si polepšili situáciu v rankingoch a pozrite sa, čo sa tu dnes deje. Burzalová skončila 7. To sú tiež skvelé body do rebríčka. Úžasný záver. Na zlatom podujatí. Tak naozaj vydarený dudinský deň. Toto je v cieli Kristýna Morozovová z Kazachstanu, ktorá prišla na 11. mieste. A tá bola dlho pred Máriou Katerinkou Cakovou a teraz dokonca aj Hana Burzalová dokázala ísť cez ňu. Hana Burzalová posledný kilometr za... Takže Hana Burzalová a Dominik Černý to perfektne načasovali. Obaja splnili to, čo chceli, obaja si výrazne zlepšili osobné rekordy. No. Dominik sa navyše priblížil k Parížu, takisto ako aj Hana a zabezpečil si Rím. Mária Katerinka Caková si zabezpečila Rím a priblížila sa k Parížu. Skvelá štatistika. Skvelé. Vynikajúca bilancia slovenskej chôdze dnes, ale nezabúdajme aj na skvelé víťazné časy pod 1,20 muži a pod 1,28 ženy. Rýchla 20-ka to dáva nádej, že Dudinská 50-ka nielen na tú 35-ku, kde má úžasnú históriu z 50-ky, ale aj na 20-ke. Rýchly okruh sa potvrdil, ambície na majstrovstvá sveta družstiev sú jasné. Len treba na to zohnať zdroje aj od tejto krajiny, kde zdá sa, že by malo sa rysovať na lepšie časy, keďže vzniklo ministerstvo športu, ale uvidíme, aké budú konkrétne výsledky týmto smerom, ale takéto podujatia ako majstrovstvá sveta družstiev v Dudinciach sú tie, ktoré sa ponúkajú na podporu v rámci tej novej stratégie podpory športu na Slovensku. To uvidíme, lebo vieme aj to, že v našej krajine sa častokrát viac rozpráva, ako... Presne tak, tak sa radšej venujme výkonom atlétov. Dokončím ten čas Hanky Burzalovej v poslednom kole 4,24. To bol rýchly záver. Sandra Galvisová došla do cieľa, reprezentantka Kolumbie, na 14. mieste za 1
34,49. Dobre. Takže na trati by sme mali mať ešte dve slovenské reprezentantky, Klaudiu Žársku a Emu Hačundovú, ak sa nemýlim. Áno, Klaudia teraz len prešla 19. kilometrom a Ema Hačundová sa tam ešte musí dostať. Medzi tým máme v cieli ďalšieho Slováka, Michal Duda, 28, 1.32.26. Tomáš Mencel, 1.34.09. To je 30. pozícia. No, Klaudia Žárska má osobný rekord 1.40.11. Už je v záverečnom kole, tak uvidíme, či náhodou z toho nebude napokon útok na ďalší osobný rekord slovenskej reprezentantky. Teraz máme 1.36, už je v záverečnom okruhu. Mohlo by to výsť. No určite to má teraz ako cieľ. To asi na tomto rýchlom okruhu bude chcieť splniť. A odborníci, rodina Kalabusovcov, ďalší atletický klan, slovenskí Malíkovci, Benčikovci, Kalabusovci. A tí už nám to prezradili, že to vyzerá, že by to mala splniť pod tých 1,40 zhruba. Tak usmievajú sa, tak asi vedia prečo. Aj to je dobrý zápis a smerom k budúcnosti šanca. Veľmi úspešná v ďalšom období. Špeciálne ocenenie, keďže na stupne víťazov sa nedostal, ale veľmi nás potešil dnes muž, ktorý predviedol z pohľadu slovenskej reprezentácie ten najlepší výkon, ak to tak môžeme povedať. Muž, ktorý si zlepšil osobný rekord výrazným spôsobom na 1.20.31, splnil limit na majstrovstvá Európy do Ríma a veľmi sa priblížil k olympijskej účasti na 20 kilometrov, vážení priatelia. Špeciálne ocenenie, špeciálna prémia za mimoriadny výkon dnes pre slovenského reprezentanta Dominika Černého. Cenu dozdáva vlastne náš sponzor Veroni. A pán Veroni ako zástupca jedného z tých najvýznamnejších sponzorov odovzdáva toto ocenenie Dominikovi Černému. Na ten stupeň to tesne nevyšlo, ale to vôbec Dominikovi istotne nevadí, lebo ten výkon bol úžasný. Tak ako to aj zvládol s úsmevom a v pohode, to sa nám tiež veľmi páčilo, takže naozaj z jeho úsmevu máme ten najlepší možný pozitívny dojem pre slovenskú chôdzu a A my môžeme pokračovať s vyhlasovaním. Nasleduje 20 kilometrov ženy. Victory ceremony 20 kilometers women. Na 3. mieste skončila reprezentantka Peru. Third place representing Peru, Marie Luz Andia. Zašla si osobný rekord 1.29.19, prvý raz v kariére pod 1.30, ale čo je ešte dôležitejšie, o sekundu splnila olympijský limit, ten je 1.29.20. Tomu sa povie šťastie. Ale šťastie odvážnym praje, ako sa vraví tiež, takže peruánska chodkyňa bude odchádzať z Dudiniec s tými najlepšími pocitmi. Druhé miesto, second place, representing Ukraine, reprezentantka Ukrajiny Maria Sacharuk. 1.29.14. Sezónne maximum a tiež olympijský limit. A predstavte si Peru, krajina Inkov, Machu Picchu a ďalších vecí, ktorá nám priniesla Kimberly Garciovú, ale tá bola chorá a pre tú chorobu nedokončila vlani svetový rekord, tak ju nahradila iná Peruánka. To je chôdza v tejto juhoamerickej krajine. Evelyn Inga is the winner from Peru.
1:27:42, druhý najlepší víťazný výkon histórie Dudinskej 50-ky na 20 km žien. Great Olympic standard, season best and second fastest ever in Dudince in women's 20K. Evelyn Inga, 1:27:42. Ale ako o chvíľočku uvidíte, to ešte nie je všetko zo strany Peru. Dočkáme sa aj vo vyhlásení mužov. Ešte raz blahoželáme. Congratulations and thank you very much. Najlepšie ženy na 20 km, skvelé časy svetovej úrovne, olympijské limity, osobné rekordy. A ešte nejaké tie nápoje. Aj toto bude z pohľadu medzi mužmi naozaj veľmi farebné, čo sa týka kontinentov, krajín. Tretie miesto, third place, representing India, Ram Babu. 1:20:00, presne, 1:20:00. Personal best and Olympic standard. Indiu sme tu, myslím, ešte na stupňoch víťazov nemali v Dudinciach. A to už je 43. ročník. First time ever India on the podium in Dudince. Druhé miesto, Ekvador, takisto Južná Amerika, medailista z majstrovstiev sveta. Second place, the world medalist from Ecuador, Brian Daniel Pintado, 1:19:44. 1:19:44. A Peru teda nezvíťazilo len v súťaži hlavnej žien na 20 kilometrov, ale ako sa presvedčíme teraz, aj v hlavnej súťaži mužov triumf pre Peru a tentoraz dokonca v národnom rekorde. Also after women in men's 20K, a win for Peru. Now in national record, Cesar Augusto Rodriguez, 1:19:41. Tak toto sú šampióni, ako aj znie zo skladby našej dnešnej 20-ky. Istotne spokojný, verím, že aj primátor Dudinec Dušan Strieborný, organizátori bratia Korčokovci, aj za Slovenský atletický zväz, naša šampiónska legenda, šéf Dukly Matej Tóth. Verím, že to dnes bolo naozaj z pohľadu všetkých vydarené a úspešné. Takže veľká gratulácia najlepším trom mužskej 20-ke. Skúsime, či by nám víťaz niečo nepovedal, ale nie som si istý, čo sa týka angličtiny. Cezar, possible English something? Andrés! Čo preloží? Okay. Andrés, come. Translate, okay? Takže máme tu exkluzívneho tlmočníka Andresa Čoča, vynikajúceho chodca, a zo pár dojmov od nášho víťaza. Congratulations, national record, Olympic standard. How was it today? Did you expect you could win? Bueno, en realidad contento y feliz por el resultado. Hicimos el récord nacional. Very happy for the result to get the national record.
Estaba justamente ya con el entrenador y hemos trabajado todo esto y se dio los resultados que estábamos planificando. We already planified the national record to be in a time around that, and we could get win. Takže veľká spokojnosť z víťazstva z národného rekordu. What could be next at Olympic Games? What could be your goal? Aký môže byť cieľ na olympijských hrách? Poder pelear, como se dice, también una medalla y estar entre el diploma olímpico. Can be fighting in the first positions and try to get a medal for my country. A to je to, čo sme chceli počuť, lebo náš víťaz César Augusto Rodríguez si trúfa na olympijskú medailu v Paríži. To je teda odvaha. To je potlesk a ďakujeme pekne. Thank you very much. Muchas gracias. Vážení priatelia, aj s kolegom Máriom Porúbcom môžeme uzavrieť toto skvelé dnešné chodecké dianie. Veľké poďakovanie patrí mestu Dudince, Slovenskému atletickému zväzu, partnerom celého podujatia. Chodcom a tešíme sa, že sa uvidíme v Dudinciach na chodeckej Dudinskej 50-ke. Uvidíme, čo bude hlavná disciplína aj o rok na jar. Boli ste skvelí, majte ešte nádhernú sobotu v Dudinciach, slniečko svieti. Dovidenia o rok, dovidenia Dudince a ďakujeme v mene Slovenskej chôdze.